Rokmi som sa naučila hľadať na každom negatíve a jeho pozitívum. Dnes ráno som si nalievala vodu do kannice, aby som si ju zohriala a nechtiac som trkla do taniera, ktorý čakal už len na odloženie. Kým som sa nejako spamätala, tak tanier sa mi rozbil. Zamrzelo ma to, pretože o jeden tanier je menej. No potom som si cielene pohľadala v mysli, čo pozitívne by mohli znamenať črepy z taniera. Mne to evokovalo svadbu. Črepy prinášajú šťastie. Na svojej svadbe sme zametali črepy z tanierov. Prečo sa trápiť pre jeden tanier, keď to už nemôžem opraviť? Pohľadám na tomto pozitívne, budem mať dnes krásny, šťastný a úspešný deň. Verím, že takýto postoj k negatívnym veciam mi uľahčí zvládanie tých negatívnych situácií, i keď niekedy sú naozaj veľmi negatívne, ale vždy treba hľadať aj tú pozitívnu stránku tohto negatíva.